Pozrime sa, ako to vyzerá. Kompostery, kde sme dolovali čierne zlato po vyššie mesiaci. Je to tu celkom farebne pestré. Ideme to prekopať, zapracujeme to čerstvé a prisypeme tu niečo viac uhlíkaté. Tak poďme do toho. A vidím tu množstvo uhlíkatého materiálu z minula, drevené piliny, hobliny. Môžete vidieť aj množstvo dažďoviek v tom, aj časť kompostu už teda transformovaného. Pozrieme sa hlbšie. Materiál je ešte viac tmavší, černejší, čiže sa nám blíži do finálneho stavu kompostu. Hornú vrstvu prekopem jemne, prevzdušním. Ideálne, keď tá trávička sa zmieša s niečím uhlíkatým. Vnútri to pekne pracuje, cítim teplúčko a jemne vidím aj paru. Tam sa im krásne vo vnútri darí. Malé, veľké, stredné. Vôňa. Joj, výborné. Živé, parádne. Doplníme uhlíkaté materiály. Každý znalý rozpozná, že to je brutálny matroš, perfektný do kompostovania, lebo sú tam piliny, sú tam niečo ako hobliny, zrúbania a zrezania dreva. Teraz to maličko povrchovo prehrabem, aby sa tie vrstvy malinko previazali, aby dobre bolo. Kompostujme, priatelia, nech vám to dáva zmysel. Happy Terra.